Asi to teraz vyzerá, že idem čítať hlavné večerné správy. Nie, že by som neašpirovala aj na takúto funkciu, ale dnes sa vám prihováram z iného dôvodu. Chcela by som vám povedať o projekte Predveď svoj talent. Tento rok sa uskutočnil už 6. ročník a je to projekt, ktorý si zobral pod patronát Prvá stavebná sporiteľňa. Je to banka, ktorá sa zameriava na podporu výstavby a bývania. Prečo som sa nechala nahovoriť na tento druh projektu a prečo sa mu venujem je ten, že dlhodobo sa snažím byť v rámci svojich možností aktívna tam, kde treba niekomu pomôcť, kde treba niekoho podporiť. Takže sa venujem nielen deťom z detských domovov, ale venujem sa aj mladým ľuďom alebo deckám, ktoré majú nejaký problém vo svojej rodine alebo škole. Chodievam na besedy do škôl, ale chodievam aj na stretnutia do centier, kde sú buď seniori alebo zdravotne ťažko postihnutí ľudia. Každý z nás by totiž to mal vedieť prekročiť prah svojho pohodlia, to je môj osobný názor, a mal by vedieť spolupracovať alebo ponúknuť niečo zo seba tej komunite a spoločnosti. Naša spoločnosť to veľmi potrebuje. Veľmi potrebuje ozdraviť a veľmi potrebuje motivovať a podporovať ľudí, ktorí sú ochotní prinášať nejaký prospech, nejakú aktivitu alebo niečo dobré tam, kde nemôžu za to nič dostať, len dobrý pocit. No, ale teda vrátime sa k tomuto ročníku. Do finále nám postúpilo 15 súťažiacich a musím povedať, že jeden príbeh bol dojímavejší ako druhý. Takže sme tu mali repovanie, mali sme tu ukážku literárnej tvorby, mali sme ukážku poézie, dokonca sme videli nejaké remeslá, niečo, čo dokázali mladí ľudia vytvoriť. Čo sme ale v prvom rade videli je to, že je veľmi dôležité, aby sme ako spoločnosť neboli nevšímaví k ľuďom, ktorí prichádzajú s určitým znevýhodnením do svojej dospelosti. Pretože my potrebujeme kapitál, ľudský kapitál, sociálny kapitál, spoločenský kapitál. Potrebujeme ľudí, ktorí sú ochotní a pripravení stať sa aktívnou súčasťou tejto spoločnosti, aktívnou súčasťou nášho hospodárstva, nášho kultúrneho života. Potrebujeme ich. A keďže teda existuje tento projekt, o ktorom som vám povedala, volá sa, ešte raz to zopakujem, Predveď svoj talent. Takže toto je taká platforma, kde vlastne tí mladí ľudia môžu ako keby odštartovať trošku tú svoju kariéru. Môžu prísť ukázať, v čom sú dobrí, pricestujú do Bratislavy, majú už to samo o sebe, je samozrejme zážitok. A majú možnosť sa tu stretnúť spolu so mnou, totižto v tej komisii alebo v tej porote sedia zástupcovia ministerstiev, výstavby, teraz je to ministerstvo dopravy, ale patrí pod to aj tá výstavba, ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny, sú tu kolegovia z iných centier, riaditelia, ktorí tiež vidia trošku do tej problematiky. No a samozrejme vedenie banky. No a my všetci sa teda schádzame preto, aby sme týmto mladým ľuďom ukázali, že treba na sebe pracovať. Treba si zvedomiť, čo je môj kapitál, v čom som dobrý, čo sú moje silné stránky. Dobre, stala sa nejaká zlá vec, stala sa nejaká tragédia, ale komu sa nestala? Otázka nie je to, čo sa nám v živote stane, ale ako sa k tomu postavíme. No a toto je vlastne spôsob, ako sa k tomu postaviť v tom živote. Takže sme dnes teda videli 15 mladých ľudí, ktorí majú celkom slušne nakročené do tej dospelosti, získavajú veľmi zaujímavé ceny od finančných, kde získavajú stavebné sporenie s nejakým úvodným kapitálom a potom dostávali veľmi dobré počítače, kvalitné a samozrejme aj kopec všelijakých darčekov a pozorností, lebo nikto odtiaľ to nemôže odísť s prázdnou, chápete? Sme strašne radi, že sem prišli. No a ak sa pýtate, že či dostanú aj niečo odo mňa, tak okrem toho, že som ťapšala, čo mi sily stačili, tak som obdarovala niektorých svojimi knihami. Dúfam, že ich budú inšpirovať, lebo hlavnou postavou je vlastne tínedžerka v tom románe.
Ale ponúkla som im aj účasť na mojom vzdelávaní, pretože okrem iného vyučujem aj, alebo mám kurzy zamerané na tvorivé písanie. Takže decka sa môžu prihlásiť a veľmi rada ich do toho vzdelávania zahrnem. Samozrejme, to majú odo mňa ako darček. Ale aj ostatní majú možnosť získať koučovanie odo mňa na rôzne témy, ktoré sú pre nich osožné a môžu si vybrať z tej mojej ponuky. A plus som im tu k dispozícii, kedykoľvek mi môžu napísať, zavolať, keď ich bude čokoľvek ťažiť alebo omieňať ich srdce či dušičku, tak sa mi môžu ozvať. Čo je asi takéto najsilnejšie z tohto ročníka, tak mali sme tu aj decka naozaj že s vážnymi handicapmi. Tak si zoberte, že chlapec, ktorý má stratu sluchu, tak hrá na bicie. Máme tu chalana, ktorý je absolútne nevidiaci a hráva stolný tenis a vyhráva súťaže a chodí a cestuje po celom svete. Ľudí, ktorí sa pokúšajú o literárnu tvorbu. Mali sme tu dievčinu, ktorá píše realistickú poéziu, veľmi surovú a krutú, ale vypovedá o jej živote a o skúsenostiach, ktoré má. Takže ak nejaké deti poznáte, ktoré takto vyrastajú, alebo v náhradnej rodine, alebo v centre pre rodiny s deťmi, dajte im o tomto projekte vedieť. Takto vám ukážem, ako vyzerajú všetky tie prihlášky, ktorými sme sa lúskali. Pozrite sa, koľko toho je. No a samozrejme, čo by som tu bola za ambasádorku projektu, keby som vám teraz nepredstavila tých víťazov. Tu sú. No, takže po mojej pravej ruke sedí Mário Chrenovský. Mário nás zaujal z viacerých dôvodov, ale než poviem, aké to boli, tak vám poviem, že získal 3. cenu, 3. miesto. Čo myslíš, čo nás najviac zaujalo na tebe, Mário? Čím si nás chytil za srdce? Ja si myslím tým, že som nevidiaci, ale aj napriek tomu som si našiel cestu aj športu, čo sa týka aj hudbe, lebo veľa nevidiacich je takých, že keď nevidia, tak je to pre nich prekážka a sú radšej doma a nič nerobia. No, takže tuto to máte. Sice povedal Mário, že šport, ale predstavte si, že hrá stolný tenis a ako si to povedal, ako sa to volá? Aplikovaný? Áno. Aplikovaný stolný tenis a bol už aj v Taliansku, aj vo Fínsku, zúčastnil sa majstrovstiev Európy, čo je neuveriteľné. Ďalšia vec, ale ktorá nás zaujala, bol práve ten životný postoj. A toto by sme možno mohli trošku rozvinúť. Mário, čo by si povedal ľuďom, ktorí si v tejto chvíli vo svojom živote myslia, že je to pekne na prd? Tak mám niekedy tiež také myšlienky, že prečo nevidím, že či by nebolo lepšie, keby som ani nebol, ale potom keď sa pozriem iným uhlom pohľadu, tak zistím, že sú aj horšie na tom ľudia. A treba sa pozerať na tie pekné veci a prejsť aj tie zlé veci. A ja mám jednu otázku, len jednu jedinú. Ak by si mohol na jednu chvíľočku vo svojom živote vidieť, čo by si chcel vidieť? Asi rodičov. To je krásne. Vidieť svojich rodičov, tak vidíte vy všetci, ktorých máte a môžete ich vidieť, tak predstavte si, že máte niečo, čo je nesplniteľným snom niekoho iného. Mário, veľmi pekne ti ďakujem a prajem ti všetko dobré v živote. Ja vám. Drž sa, chlape. Ďakujem. No a toto je naše druhé miesto, ktoré sa volá Monika Kuchárová. A Monika nás zaujala, a teraz to doplň. Čo myslíš, čím si nás zaujala? To, že robím animatorku pre Centrum pre deti a rodiny. No a ešte niečím si nás zaujala? Ešte robím školu v prírode, inštruktorstvo lyžiarskeho výcviku a takisto robila som rýchlokočuľovanie. A ďalej. A má veľmi pekný a kultivovaný prejav. A povedala jednu vec, ktorá mňa osobne sa veľmi dotkla, pretože povedala, že sa stretla s tým, že jej dali pocítiť, že je Rómka a že to bol tak nepríjemný zážitok, že dnes sa aj bojí ísť do nejakého nového prostredia alebo do nejakej novej situácie, lebo nevie, ako ju druhí ľudia príjmu. A ja som jej na to povedala, že buď hrdá na to, že si Rómka. Pretože ty si to nevybrala, si krásna žena mladá
A to, že si Rómka, môžeš ešte veľmi pekne vo svojom živote zúročiť. Súhlasíš so mnou? Áno, áno, určite. A keby bola jedna vec, ktorú by si mohla vo svojom živote zmeniť, jednu jedinú, čo by to bolo? Aby som sa viac nepodceňovala, ale verila si. Vidíte to? Tak to je silné posolstvo, pretože mnohí ani nie sú Rómovia, ani nie sú zo sociálne znevýhodneného prostredia, ani nevyrastali v detskom domove a napriek tomu si neveríte. Tak pomôžte aj vy tým, že ukážete nejakú svoju zocelenosť a integritu a podporte aj takýchto mladých ľudí a hlavne prestaňte mať predsudky. Vy všetci, ktorí poukazujete a ukazujete na Rómov, pozrite sa najprv na seba, že či vy máte všetko vo svojom živote v poriadku a na ňu mi nesiahajte, lebo keď mi na ňu siahnete, prídem a bude čoromoro. Som to vybavila, tak je všetko v poriadku. Keď ti budú ubližovať, volaj mi, OK? Takže gratulujem ti a nech sa ti darí. Ďakujem veľmi pekne. No a toto je náš víťaz. Volá sa Jakub Kučera. Jakub, koľko máš rokov? 17 rokov mám. A Jakub Kučera sem prišiel so svojou profimamou, ktorú veľakrát počas svojej prezentácie spomenul, ale mňa by zaujímalo, čo si pamätáš zo svojho detstva? Ako si sa ty dostal do detského domova? No, ja som sa dostal do detského domova hlavne v tom, že nás našla mestská polícia pod Trenčianskym mostom, kde mama chcela nás uživiť veľmi, chcela nás mať pri boku každého, nás troch, ale nemala na to finančnú hodnotu, lebo náš táto neplatil výživné na nás. A čakala ďalšie dieťa, ktoré už nezvládala tiež platiť tak. A od tej chvíle som si povedal, a nie, že takto ja nechcem vyrastať, tak ten večer, čo som to povedal, snažil som sa to povedať, tak od tej chvíle už nás našla mestská polícia a zobrala nás do detského domova. A tam som mal 3 roky, s mojim bratom mal 2 a mojou sestrou 4. A ešte sme mali takého ešte menšieho, takého samka, to bolo čisto bábätko a hneď nám ho zobrali, takže neviem o ničom, kde je ani tak. No to nie je veľmi šťastný začiatok života, ale jak sa máš teraz? Povedz, ako sa ti žije u tej profimaminy? U mojej profimaminy už som 9 rokov a veľmi dobré. Čo som prvý deň prišiel k nej, tak som mal ešte záchvat, lebo som z domova bol, kde ma dávali psychiatrovi, mal som všelijaké lieky, mal som všelijaké lieky, kde som bol mentálne chorý už na tých liekoch, kde som mal záchvaty, hádzal som sa do piesku, do kaluž a potom som si to už povedal a nechcem to už užívať, lebo už mi to ničí moje orgány a tak. Tak v tom momente som si povedal, že prestanem ich užívať. Prvý deň to dopadlo tak, že som celý deň spal a tak, ale potom už to išlo pekne. Už som pomáhal v záhrade a na druhý deň už som bol jak rybka. No a ja vám aj poviem, že čím nás Jakub zaujal. A ty vieš, čím si nás zaujal? Ani moc nie. Ja som mal taký strach dneska, že som nevedel. Najväčší trémista a vyhral, hej, lebo chvíľu to už vyzeralo, že tam odpadne od tej trémy, že už ho mdloby odchádzali. No, zaujal si nás tým, že už jednak študuješ za opatrovateľa, jednak už aktívne pomáha ľuďom s handicapom a zároveň má veľký sen. A to nám povedz, že k čomu ty smeruješ, čo by si chcel mať? A dobre počúvajte. Mojím väčším snom je od mala študovať opatrovateľstvo, lebo ja chcel som byť od mala opatrovateľ, lebo strašne začínalo to tak, že som sa staral o malé deti, potom som sa staral o takých nevidiacich, potom o vozičkárov a teraz o takých seniorov, kde teraz chodím tu do Dubravky do školy a tam sa starám o takých ťažších klientov, kde už musím mať fyzikálnu hmotu na tele, lebo však to je fyzicky zdatná robota. Fyzicky náročná práca je to, samozrejme. No a koľko ste teraz v tej rodine u maminy? Koľko tam ste? No sme tam traja, jak som spomenul, od tých... Čiže mamina si zobrala... Všetkých nás troch. Všetkých vás troch si zobrala? Áno. To je čo, keď si niekto povie, že svoj život obetuje deťom, ktoré nemali v živote šťastie. A toto ma ešte fakt zaujíma. A s tou maminou si v kontakte svojou? Už nie, ale náš tatko sa nám stále ozýva a bojím sa jednej chyby, že keď budem mať 18 a budem chcieť už bývať sám,
takže sa vtedy bude ozývať naša rodina a bojím sa, že by mi nejak ukradli tie peniaze a toho sa najviac bojím, tak preto chcem zostať najviac študovať, aby som mohol zostať u svojej profi maminy. No áno, samozrejme, deti alebo mladí ľudia ako ty sú veľmi zraniteľní, tak ja dúfam, že tvoja profi mamina bude dávať na teba pozor aj naďalej, pretože to, ako ti ona fandila a to, ako ti držala palce, to som úplne videla, jak to s tebou prežíva, tú tvoju prezentáciu. Takže som presvedčená, že ti bude nápomocná, aj keď budeš mať 18. A ešte jednu vec ti chcem povedať, chlapče. Ty máš aj veľký herecký talent. Takých castingoviek. Jasné, že asi hlavnú rolu nezahráš, ale to, ako si ty recitoval, to, ako si nám tam prezentoval, a ešte nám aj darčeky doniesol, tak to nás naozaj dostalo, pretože z teba ide obrovská srdečnosť a obrovská láskavosť a obrovská ochota byť prospešný iným. U nikoho som to zatiaľ necítila tak autenticky, ako u teba, Jakub. Tak ti prajem všetko dobré. Nech sa ti darí a ešte raz ti takto na kameru gratulujem. Ďakujem veľmi pekne. Uži si to. Budem. Ďakujem.